Aké výhody vám prináša platforma Sino Zero Client? Takže my používame platformu Zero Client len niekoľko mesiacov, ale také najväčšie výhody, ktoré sme si všimli už hneď od začiatku, bola rýchlosť pripájania jednotlivých zariadení a teda odbúranie toho času čakania na štart jednotlivých systémov. Tým pádom môžu žiaci pracovať s technikou rýchlejšie, efektívnejšie. Druhá taká výrazná výhoda je práve manažovanie učebne prostredníctvom tejto platformy, kde učiteľ má prístup k jednotlivým klientským pracoviskám a vie umožniť žiakom prístup k rôznym učebným materiálom veľmi rýchlo, v podstate na jeden klik. Žiaci majú hneď dostupné rôzne materiály, nielen teda v počítači priamo, ale aj na internete. A učiteľ zároveň vidí, čo tí žiaci na jednotlivých pracoviskách robia a vie kontrolovať tú ich prácu. Zároveň ich výsledky vie zdieľať a ukazovať ostatným žiakom prostredníctvom treba z interaktívnej tabule, či môže upozorniť jednak na výborné výsledky žiakov a jednak zase na nejaké chyby, ktoré žiaci robia už v priebehu vyučovacej hodiny. Čiže sa veľmi urýchluje ten čas, ktorý obyčajne sa strácal pri tých klasických počítačoch. Čo na to ostatní učitelia chodia? My vlastne učebňu využívame hlavne na výučbu dvoch vyučovacích predmetov. Je to predovšetkým odborná učebňa fyziky a v druhom rade sú to hodiny informatiky. Čo sa týka informatiky, tak obrovsky sme pokročili dopredu hlavne pri využívaní programovacích prostredí, pretože táto platforma umožňuje naozaj veľmi rýchly štart tých prostredí aj reakciu ich systémov. Takže keď si skúšajú nejaké programy, tak veľmi rýchlo im tie počítače reagujú na tie ich vytvorené aplikácie. V druhom rade teda oveľa väčšej miere využívame vo fyzike počítače v rôznych fázach vyučovacieho procesu. Nemusíme sa teda dohadovať s učiteľmi v informatických učebniach, či nás pustia alebo nepustia, ale máme tú technológiu vlastne so sebou, ako keby na tej vyučovacej hodine, čiže budeme využívať v tej fáze vyučovacieho procesu, kde sa nám hodí. Čiže môžeme vo veľa väčšej miere pri jednotlivých žiakoch skúšať rôzne aplikácie, rôzne aplety, rôzne fyzikálne modely. Žiaci môžu protokoly spracovať prostredníctvom počítača, čiže odpadá ručné kreslenie grafov, ručné počítanie, chýb merania, čo všetko to vlastne dokážu urobiť s využitím počítača a tým pádom znova šetríme čas. Tú efektívnosť toho vyučovacieho procesu naozaj vieme posunúť dopredu. Žiaci majú v dispozícii veľké množstvo učebných materiálov, či už na internete, alebo priamo v počítači. Učiteľ, ak nechce, aby žiaci išli na internet, tak dokáže im na jeden klik znova prístup internetu vypnúť pomocou manažera alebo dokonca blokovať niektoré konkrétne stránky. Ako by ste ohodnotili prístup a starostlivosť spoločnosti Sino? Spoločnosť Sino sa od začiatku, ako boli nainštalované tie jednotlivé klienty, tak profesionálne stará vlastne o tie zariadenia. S prostredníctvom TeamViewer sa v podstate každodenne pripájajú na server a kontrolujú stav techniky. Pokiaľ sa vyskytne nejaký problém, tak veľmi promptne reagujú na naše požiadavky a teda aj riešia problémy. Nestalo sa, že by nejaký problém, ktorý sme nahlasili, nebol vyriešený. Odporúčili ste platformu Sino Zero Client aj pre iné školy? Na základe skúseností, ktoré zatiaľ máme z vyučovania, tak môžeme povedať, že naozaj táto technológia priniesla veľmi výrazné a efektívne výsledky, hlavne teda na tých našich predmetoch, kde sme to využívali. A naozaj odporúčame aj ďalším školám.